Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku JavaScript. Venujem sa prísľubom, čiže promisom. Využívam pritom stránku javascript.info. Tak prejdem na túto stránku. V minulom dieli sme sa dostali iba k tomu, že sme si vytvorili nový prísľub pomocou new promise. Tu potrebujeme tzv. Exekutor, čo je funkcia, ktorá sa automaticky volá pri vytvorení tohto prísľubu. A argumentmi tejto funkcie sú ďalšie funkcie. Funkcia resolve, ktorú zavoláme vtedy, keď úspešne vykonáme našu činnosť, a reject, ktorú zavoláme vtedy, keď sa nám niečo nepodarí. Tieto funkcie nedefinujeme, sú definované JavaScriptovým motorom. No a teraz si vytvoríme taký prísľub, ktorý sa naplní po určitej dobe. A po určitej dobe zavoláme tú funkciu, ktorá sa volá pri úspešnom splnení, a dáme jej nejakú hodnotu. Musíme použiť túto syntax, pretože setTimeout očakáva nie priame volanie tej funkcie resolve alebo hociakej inej, ale iba meno funkcie, ktorá sa má zavolať. Tú funkciu zavolá JavaScriptový motor automaticky po tom udanom čase. Preto použijeme tú obklopku, vytvoríme si funkciu, ktorá bude obsahovať v svojom tele volanie toho, čo potrebujeme, volanie tej funkcie, ktorú potrebujeme. Pretože opakujem ešte raz, keby sme napísali iba toto, tým by sme tú funkciu zavolali automaticky. Nečakalo by sa na ten určený čas. Takto tam vlastne dávame iba definíciu funkcie. Takže otvorím si VS Code, príčinok JavaScript, a pokračujem v písaní toho kódu. Mám to teda ten prísľub. Zatiaľ prázdne telo toho exekutora. Využijeme tú metódu setTimeout. Táto funkcia očakáva dva argumenty. Prvým argumentom bude funkcia, ktorá sa má zavolať, a druhým argumentom po akom čase. Dám 5 sekúnd, čas sa udáva v milisekundách. No a teraz dám tú funkciu, jej definíciu, nie je volanie, preto používam šipkovú funkciu, ktorá zavolá tú funkciu resolve a s nejakým argumentom. Pretože hovoríme o spevákovi, tak dám emoji CDčka. CDčko vyšlo. Môžem to uložiť a spustiť si stránku live. Zaujíma nás konzola. Dám si ten prísľub zobraziť. A vidíme, že je to už vyriešené. Máme to CDčko. Keby som vymazal históriu konzoly a obnovil stránku a dal ten prísľub zobraziť, tak vidíme, že najskôr je stav nevybavený, pending. Až po určitej dobe, po tých 5 sekundách, je to ten stav vyriešený. Tu sme mali trocha iný názov. Neviem, či je to iba špecifikum pre Google Chrome, alebo je to aj iných prehľadačoch. Keď sa vrátime späť na JavaScript info, tu sa ten stav označuje ako fulfilled. Tam sme mali resolved. To však nič nemení na tom, ako to funguje, iba možno iný názov toho stavu.
Takže si to ešte môžeme zopakovať. Exekútor je volaný automaticky a hneď potom, čo sa vykoná tento riadok, nový prísľub. Exekútor má dva argumenty. Resolve a reject. To sú predefinované funkcie. Takže ich nemusíme vytvárať. A namiesto toho musíme napísať ten exekútor tak, aby ich zavolal, keď dokončujú svoju prácu. Takže začíname s novým prísľubom stav pending a výsledok nedefinovaný. No a keď zavoláme tú funkciu resolve s nejakým argumentom, ten stav sa zmení na fulfilled alebo resolved, ako sme to videli v Google Chrome, a do výsledku sa dá to, čo je tu ako argument, v našom prípade to bolo CDčko. No a môže sa stať, že sa nám to nepodarí, vtedy nevoláme tú funkciu resolve, ale reject. Tak skúsime si teraz urobiť to. Takže po 5 sekundách zmeníme stav na takýto. Môžeme použiť hocijaký argument, aj reťazec, tak ukážeme si najskôr, ako by to bolo s tým reťazcom. Prejdeme na tú stránku. Reject nie je definovaný. Urobil som tam nejakú chybu? Áno, tá funkcia sa nevolá takto, ale iba takto. Takže uložím to. To rejected je výsledný stav. No už to máme. Ten výsledok len zmením toto aspoň na CDčko. Vlastne sa nedostaneme, až teraz sa dostaneme k tomu stavu reject. Takže skúsim ešte raz urobiť tam ten stav, aby to bolo akože vyriešené. Uložím to. Dám si zobraziť ten prísľub. Ten status sa tu nemení. Ten status fulfilled tu nevidím. Maximálne vidím ten status odmietnutý. No, takže dáme status odmietnutý, že použijeme funkciu túto a zmeníme aj to, čo posielame. Uložím to. Dám si ten prísľub. Dám enter a máme tu odmietnutý status. Ten status fulfilled tu nie je vidieť a môžeme poslať aj novú chybu. Môžeme to dať takto. Ešte tu chýba jedna zátvorka. Teraz je to v poriadku. Dáme si prísľub. No a tá sa nám to objaví aj takáto chyba. A stav odmietnutý. Takže môžeme sa vrátiť späť na stránku JavaScript Info. Takže všetko sme si ukázali až na ten stav fulfilled, ktorému sa nemôžeme dostať
ale všetko funguje tak, ako je. Takže ten prísľub môže byť buď vyriešený, alebo odmietnutý. Spoločný názov pre tieto dva stavy je settled, a to je opak toho stavu pending. Stav vyriešený, stav nevyriešený. No a ten exekútor môže obsahovať iba buď resolve alebo reject. Nemôže obsahovať aj to, aj to. Ako náhle sa ten stav zmení z toho stavu pending, tak sa môže zmeniť iba raz. Buď na ten stav odmietnutý, alebo na ten stav splnený. Nemôže sa ten stav potom už meniť. Je to konečný stav. Ak by sme tam pridali aj to vyriešenie, aj to odmietnutie, tak aktuálne bude iba to jedno. Tu máme dokonca trikrát použité to resolve alebo reject. Resolve je použitý dvakrát, reject iba raz, ale platí iba to prvé. Môžeme si to tiež ukázať. Tak môžeme pridať ďalšie. Keby sme dali hneď resolve, hneď po nejakom okamžite teda. Takže by sme tam dali to CDčko. Emoji CDčko. To máme hneď niekde na začiatku. CDčko som videl tu. Takže uložíme to, prejdeme na tú stránku. Dáme prísľub. A vidíme, že vyhral resolve. Máme tu CDčko. Aj keď počkám 5 sekúnd a znova dám ten prísľub, tak nič sa nemení. Tým sme si dokázali, že zmena stavu v prísľube je možná iba raz. Zmena stavu iba raz a tá zmena stavu je konečná. Pokračujeme ďalej. No a tie funkcie resolve a reject očakávajú iba jeden argument. Ak by tam pridali viacej argumentov, tak tieto sa budú ignorovať. Tak môžeme toto vyhodiť. Keby sme pridali nejaký ďalší argument, napríklad srdce, a uložili to, dáme si zobraziť ten prísľub a vidíme, že je tu stále iba jeden argument. Srdiečko sa nám tu neobjavuje. Pokračujeme ďalej. Môžeme aj okamžite zavolať resolve alebo reject. To sme už vlastne urobili, ale treba si uvedomiť, že všetko je to asynchronné. Takže keby sme okamžite zavolali ten reject, a dám radšej vyriešenie, nemám rád, keď sa tam objavujú chyby, aj chyby, ktoré vyvolám ja sám. Takže dáme to vyriešenie okamžite, vydáme CDčko okamžite a bol by ešte nejaký riadok kódu aj za tým prísľubom. Tak napriek tomu, že
ten prísľub sa naplní okamžite, tak aj tak sa vykoná najskôr to, čo nie je asynchronné, až keď sa skončí vykonávanie normálneho synchronného kódu, až potom sa dostaneme k tomu resolve. Tak môžeme si sem dať nejaký semafor. Uložím to a prejdem na tú stránku a vidíme, že najskôr tu máme ten semafor a prísľub je až potom. Návrat na stránku JavaScript info. K tým stavom a k výsledku daného prísľubu sa nepristupuje priamo, ale no, ideme na to opäť obklukov cez metódy ten a catch alebo catch. To sú vlastne tí užívateľia, tí konzumenti. Už sme si povedali, že objekt prísľub slúži ako spojitko medzi produkčným kódom, to je ten spevák, a medzi konzumnými funkciami, to sú tí fanúšikovia, ktorí čakajú na výsledok alebo na oznam o chybe. Tie konzumné funkcie sa registrujú pomocou metód ten a catch. Syntax pre ten je nasledujúca. Keď je to metóda, tak sa používa tá bodka a potom tam môžeme dať dve funkcie. Prvá funkcia sa vyvolá vtedy, keď bude úspech, to znamená, keď sa stav zmení na ten fulfilled. A toto sa vyvolá, táto funkcia sa vyvolá vtedy, keď ten stav sa zmení na rejected. Takže môžeme si to vyskúšať najskôr v takomto tvare. Takže pridáme to sem, takže prísľub a metóda ten. A teraz tam dáme prvú funkciu. Môžeme ju dať anonymnú. Tá funkcia príjme ten výsledok. A môže ten výsledok zobraziť do konzoly. Text a máme tu CDčko. Ideme zase naspäť, CDčko je tu. No a môžeme tam pridať aj tú druhú funkciu, ktorá sa zavolá pri neúspechu. Môžeme dať tú chybu. Telo. Môžeme tam dať vlastne ten výsledok som tu nevyužil, tak keď som to dal takto, tak môžem to dať takto a máme tu, to dám
čiarku a výsledok. Aby som využil to, čo mi pošle, tá funkcia resolve. A tu máme. A máme tu chybu. A tiež to môžem dať takto. Žiarka chyba. Uložím to. A môžem sa ísť na to pozrieť. A naozaj máme tu okamžite výsledok. Môžem obnoviť stránku. Môžem vymazať históriu. Vymažem históriu. Vymažem konzolu. Obnovím stránku. A máme tu výsledok. Volá sa to hneď, takže teraz skúsim zavolať tú chybu po nejakom timeoute. Dám tam medzeru. Takže toto dám preč. Bude tu ten čas 5 sekúnd. Teraz definíciu tej funkcie, nie je volanie. A dáme takto. A pošleme tento raz obyčajný text. Po 5 sekundách uložíme to. Čakáme 5 sekúnd a máme tu chybu. Takže všetko funguje tak, ako som očakával.